Asi som zaostrený. Môj ľavý profil, môj pravý profil. Diem. Ideme na to. Ahojte, moje meno je Beňo a rozhodol som sa natočiť video, ktoré nesie názov 10 faktov o mne. Viem, že YouTube je úplne presýtený, plný týchto videí. Rôzni youtuberi točia 20 faktov, 30 faktov, ale to je strašne veľa pre Boha a ja vôbec nie som taký zaujímavý, aby ste potrebovali toľko toho o mne vedieť. Poďme rovno začať, hneď prvý nesie názov, mám tu napísané, že background. Čiže vám poviem niečo o mne. Mám 17 rokov, budem mať 18, mám dvoch starších bratov, pochádzam z dedinky blízko Bratislavy, chorvátsky grob a študujem v Bratislave. To sa rovno dostávame aj k ďalšiemu faktu, ktorý je škola. OK, študujem mass media v Bratislave na odbornej škole, konkrétne v Ráči a myslím, že som si vybral dobre, chcel som ísť aj na Gimpel, ale aj ma prijali a potom som si povedal, že nejdem. A tak som teraz na mass mediálnej, milujem to tam, fakt, baví ma to, náplňa ma to a nemenil by som. Študujeme telku, rozhľad, noviny. To stačí v skratke, o toto by sa natočilo aj 400 videí. Ďalší fakt je, toto nie je fakt, vec, bez ktorej neviem žiť. Takže, neviem žiť bez jedla. Jedlo je láska, jedlo je život, život je jedlo a inak to nejde. Zjem všetko, čo mi dáte, dá sa to zjesť, to zjem, bodka. Rýchlo sa posúvame ďalej a teraz sme, že vec, na ktorú som najviac hrdý, vlastnosť, ktorú si na sebe najviac vážim. Fú, toto je troška ťažké povedať, vážim si na sebe to, že ak niečo ozaj chcem dosiahnuť, tak viem vyvolať hrozné zanietenie v sebe, proste strašne si za tým viem ísť. A to si myslím, že je veľké plus, to si na sebe ozaj vážim, pretože poznám na tomto svete milión talentovaných ľudí, ktorí proste sa nevedia do ničoho dokopať. A ja nie som nejaký úžasný, veľakrát proste robím chyby, vidíte aj ako rozprávam, ako toto celé video vyzerá proste, ale snažím sa makať. Ďalej sa posúvame k najhoršej veci na mne, najhoršej mojej vlastnosti a zatiaľ čo pri tej najlepšej sme museli hľadať, pri tej najhoršej môžeme vyberať. Povedzte mi ľudia, prosím, že aj vy ste tak hrozne leniví ako ja. Že aj vy dočahujete je spisovňa? Asi áno. Že aj vy tak siahate po ovládači od telky ako ja, aby som proste nemusel vydať žiadne pohyby, iba proste všetkými možnými končatinami. Najdivnejšia moja vlastnosť. Ja sa považujem za docela komunikatívnu osobu a bohužiaľ sa to prejavuje aj keď som sám. Pretože ja sa neustále bez prestania rozprávam sám so sebou. Ja proste potrebujem so sebou komunikovať. Pretože ja mám svoje vnútorné monológy a bohužiaľ veľakrát ma ľudia vidia na ulici a cítim sa dosť trápne a je to veľmi vtipné a divné, keď ja si proste rozprávam, idem po ulici, kráčam, ešte k tomu aj hádžem rukami, ako keby som sa normálne s niekým rozprával, ale ja sa rozprávam sám. Ja viem, som celý na psychiatriu. Smutné. Koho najviac v živote obdivujem? Jednoznačná odpoveď, samozrejme, že najviac na svete obdivujem moju babku. Prečo to bliká? Keď to bliká je to dobré, keď to nevydáva zvuk je to zlé. Viem, všeobecne seniori pre nás mladých sú proste des. Stále sa väčšine sťažujú, všetko ich bolí, nadávajú na náš režim a komunizmus je úžasný. Hej, toto všetci poznáme, všetci, ktorí cestujú autobusmi, toto poznajú. Ale moja babka je iná, moja babka je super, raz vám ju ukážem. Moja babka mi peče koláče, to preto ju mám tak rád. Kto sú moji priatelia? S kým sa bavím? Moji priatelia sú ľudia, ktorí sú otvorení rôznym myšlienkam. Nemám proste rád ľudí, ktorí proste takto pozerajú takto ako vy teraz pozeráte na mňa. Ale nie. Mám rád proste takých open-minded ľudí a s nimi sa mi najlepšie trávi čas. Ale
Ale, že by sme sa dostali k poslednému faktu, keby som aspoň vedel svoje heslo. Ďalší fakt je pre Boha. Práve som si uvedomil, že mal som si prvé aj premysleť, čo chcem povedať predtým, ako som si ich napísal do poznámok. Čo chcem v živote dosiahnuť? Ja nie som Lady Gaga ani Madonna, aby som takéto veci mohol rozprávať, čiže chcem čo dosiahnuť, chcem tvoriť, chcem, aby tu niečo po mňa ostalo. Takto to uzavrieme, dobre? Nerad o takýchto veciach rozprávam, pretože sa bojím, že sa to potom nestane. Ale chcem proste byť. Chcem proste robiť to, čo ma baví. To myslím, že chce každý. Tajomstvo. Mám vám povedať niečo, čo som ešte doteraz nikomu nepovedal. No, to vám nepoviem, lebo to už by potom nebolo tajomstvo. Čiže zatiaľ. Ale nie, každý má podľa mňa nejaké svoje tajomstvá, čiže to necháme zatiaľ uzavreté. Toto bolo nejakých 10 faktov o mne. V budúcom videu sa vidíme aj s jednou z mojich open-minded kamarádok. Tešte sa, zabavíme sa. Tak čaute, čaute.